Čaute, vítajte v ďalšom videu. No a dnes v tomto videu si ukážeme moje prázdniny, keďže sa dneska teda v podstate začínajú po škole a my ideme na taký hotel a poďte sa teda na to pozrieť so mnou. Ako už môžete vidieť, už sa balím. Mám tašku, jeden ruksak už mám zbalený a takže deň pred odchodom a idem sa baliť a ideme na to. Som zbalený, no a teraz sa poďme pozrieť. Natka pobalil, takže v tejto taške mám vlastne všetko oblečenie, aj také veci. V tejto taške, v tomto ruksaku vlastne, mám mám také veci ako nahranie, nejaké hry, knihu, také. Tuto kapsičku mám tam mám sluchatka a tam si dám mobil a v tomto ruksaku máme topánky. Takže toto som si zbalil a teda toto je prvý deň prázdnin, ešte dneska som bol v škole, to už som avizoval a teda takže som zbalený. Takže teraz neviem, čo idem robiť, mám vlastne prázdniny, takže môžem robiť čokoľvek. Ľudia, čo by to boli za prázdniny bez nejakého futbalového challenge, čo? Preto si dneska dáme challenge, že musíme vyskladať celý tým iba z jednej krajiny. Vysvetlím to podrobnejšie, lebo nie všetci to možno budú chápať úplne na prvý pokus, tomu rozumiem. Takže cieľ hry je taký, že si vyberiem z mojich vlajok, ktoré sme tu mali už v predošlom videu, určite sa na to video pozri na mojom kanáli. No a vyberiem jednu krajinu, pomocou ktorej budem musieť vyskladať celý môj tým v FC 25. Pôvodne preberiem môj Manchester City, ale môžem tam nechať pôvodných hráčov, ak máme niečo z tej krajiny. No a potom s nimi vyhrať za 3 sezóny Ligu majstrov, domácu Premier League a FA Cup. Dúfam, že je to teraz zrozumiteľnejšie. No a poďme si vybrať krajinu. Teraz tu však nie sú len futbalové krajiny, ale sú tu naprosté výborné krajiny, ako napríklad Zambia, ak sa nemýlim. A tam poznám len Nakambu, alebo ako sa to meno číta. A ten hral za Aston Villu a teraz absolútne netuším, kde hraje. No tak si poďme vybrať. Poďme si vybrať krajinu. No a tá krajina, za ktorú budeme hrať, je Švédsko. Ja mám postaviť celý tým zo Švédska, Manchester City. No, prvý už ma napadol Viktor Gyökeres, ktorý som tiež použil vo videu tým krajín v FC 25, takže ešte raz upozorňujem, určite si ho pozri. No, teraz už ideme vyskladať Manchester City celý zo Švédska. Upozorňujem aj náhradníkov. To bude veľmi náročné. Ako vidíte, ako prvé ma napadlo pozrieť sa do juniorskej akadémie, ale v mojej juniorke Manchester City nenájdete ani jedného švédskeho hráča. Najviac sa mi páčil tento Thomas, brankár, ktorý má 14 rokov pace rating, ale pozrite na ten potenciál, 72 až 94, tak Thomas bude veľký talent. No škoda, že ho nemôžeme povýšiť do A tímu, pretože dneska môžeme priviesť do tímu len Švédov. Pozeral som filter a vyhľadalo mi to tohoto Viktora Johanssona ako brankára. 25-ročný Švéd má hodnotenie síce len 74, ale v 25-ke sa bude ešte vylepšovať. No a preto ho zo Stoke City hneď idem kúpiť. Dohodnúť sa s jeho cenou vôbec nebolo ťažké, no a preto už prichádza do Manchesteru City. No a táto švédska posila do brány stala celkom 9 miliónov a 9 000 eur. Neviem, prečo som tam dal tú 9 000, ale je to vybavené. Johansson bude obliekať dres Manchesteru City. Brankára tým pádom máme vyriešeného a poďme sa pozrieť na pozíciu ľavý obranca. Najviac sa mi páčil Gabriel Gudmundsson. Pozrite na ňo.
Zlo OSC Lille 76 rating, 25 rokov a nikoho lepšieho už som nenašiel. Ľavého obrancu máme vyriešeného, pretože z Lille aj so samotným Gudmundsonom to bolo ľahké a poďme sa presunúť na stoperskú dvojicu. No a prvý zo stoperskej dvojice bude jednoznačne Isaac Hien, ktorého budem chcieť kúpiť, 25 rokov, 77 rating. Musím ho kúpiť, takže to bude určite prvý zo stoperskej dvojice. Hiena teda máme v kapse, no a poďme na stopera číslo 2. Ale viete čo, spravíme zmenu, povedal som si, že teraz urobím nákupy a doplním celý môj švédsky klub. No a potom na konci si ho ukážeme, takže teraz ja idem nakupovať a potom na konci si celý švédsky klub Manchester City ukážeme. Mám hotovo a toto je teda náš švédsky tým. V bráne už viete, Johansson, pravý bek je Kraft, stoper je teda Hien, druhý stoper Ekdal a tretí ľavý obranca Gudmundsson, záloha Bergvall, ktorému verím, lebo hrá za Tottenham, Karlsson a Larsson a útok Kulusevski, Gyökeres a Inusa. Náhradníkov som nechal takto Joško Guardiol Reis a týchto som tam nechal, takže, ale ide nám hlavne o tú základnú jedenástku. Ale zároveň máme tu jednu takú dôležitú vecičku, ktorú vám musím povedať. Nebudeme simulovať 3 sezóny, lebo by toto video aj spolu s tými ďalšími aktivitami na prázdniny nikdy neskončilo. Proste malo 1000 miliardu hodín a to ja nechcem. A tak preto len jednu sezónu odsimulujeme a uvidíme, čo sa nám podarí, aby sme mali také reálne úspechy. Tak so švédskym klubom budeme chcieť skončiť v top 7 Premier League a dostať sa aspoň do semifinále, aspoň do nejakého finále anglického poháru. A keď sa nám toto podarí, tak švédsky Manchester City uspel. Preto sa už teraz môžeme pozrieť na koniec sezóny. Sme na konci sezóny, ale poďme sa pozrieť, ako dopadol náš Manchester City. Sme najprv v anglickej Premier League, my sa to reálne vyhrali už len 2 miesta. My sme skončili druhý, to není možné. Koľko? 1 bod za Liverpoolom. To snad není možné. Poďme sa teraz pozrieť na Community Shield, ktorý sme vyhrali. Švédsky Manchester City môže oslavovať výhru v Community Shield. No a 2 z 2 máme splnený. Boli sme raz vo finále a skončili sme v top 7. Dokonca sme skončili druhý, ale predsa len sa poďme pozrieť aj na ďalšie súťaže. Poďme sa pozrieť na FA Cup, ktorý ovládol Liverpool, tam sme sa ani nedostali do finále, no nevadí. Teraz sa poďme pozrieť na Carabao Cup, no a Carabao Cup sme vyhrali, tak my máme anglický treble, Community Shield, Carabao Cup a Premier League. Tak to je až nad moje očakávania. No a teraz sa poďme pozrieť ešte na UEFA Ligu majstrov, v ktorom finále si nezahrajeme, pretože tam zahrá Bayern Mníchov proti Realu Madrid. Úprimne musím povedať, že som prekvapený z výkonu švédskeho Manchester City na to, že my sa to mali samých švédskych hráčov v základnej jedenástke. Sa nám podarilo skončiť v top 7, dokonca sme skončili druhý, za 1 bod za víťazom. Takže to je brutálne dobré a potom sme vyhrali Community Shield a vyhrali sme Carabao Cup, takže to je až nad moje očakávania. No a prázdniny sa začali teda veľmi pekne. Čaute, ako vidíte, ja som v posteli, v pyžamku, v chile. Idem si niečo pozrieť a potom idem spať. Máme tu aj čipsíky k tomu, mňam. Ideme robiť taste test čipsíkov, takže sú to takéto Slovakia smotanovo-cibulové a ideme ochutnať. Dobrá, som ich už mal veľakrát, ale hodnotím tak 8 z 10. Nie je to úplne najlepšie čipsy, aké som kedy jedol,
Teraz už idem niečo pozrieť a vidíme sa zajtra. Dobré ránku, ja už som zabudený, už som si dal aj raňajky, takže aj som si pozrel televízor a teraz sa dáme dokopy a pôjdeme už cestovať, možno ešte dáme niečo, neviem čo, ale možno ešte niečo budeme robiť, ale každopádne už vlastne sa chystáme cestovať. Takže ako vidíte, ja už som oblečený a bola zmena, namiesto tašky som si dala kufor, lebo sa mi to lepšie bude niesť a my už ideme cestovať. Takže teraz sme už v polovici cesty a jeden člen našej výpravy má nejaké stretnutie, takže my teraz ideme na McDonald's. Číslo našej objednávky 2551. Tu už máme objednávku, Coca-Colu a Chicken Junior, tak ideme jesť. Mekač máme za sebou a teraz ideme do nákupného centra. Čaute, sme už v Interšporte a stala sa mi nepríjemná vec. Ideme na pobyt, ale ja som si zabudol plavky. To je výborné, takže sme prišli do Interšportu a idem si vyskúšať tieto plavky. No, takže ideme na taký pobyt wellnessový. A ja si zabudnem tú najdôležitejšiu vec, ale samozrejme budeme tam aj športovať, aj poďme na turistiku. Teraz ideme vyskúšať plavky. Sme v nákupaku a teraz sme si kúpiť nejaké sladkosti, slanosti v Tesku. Potom sme boli kúpiť niečo v Planeo Elektro a to je všetko. A teraz sme si sadli na zmrzlinu, takže malinová. Teraz už môžeme pokračovať v jazde. A teraz sme v reštaurácii, máme pauzu v ceste a ideme si dať polievku. No a teraz už sme znovu v aute, tam dal som si v tej reštaurácii cesnakovú polievku a teraz pokračujeme v jazde. A sme na mieste Hotel Partizán a poďme sa pozrieť. Dobrý deň. Sme na mieste a už čakáme len na welcome drink, tak ho poďme ochutnať. A tu máme welcome drink. A ideme ho ochutnať, je to jablkový džús. Takže tu už sme na našej izbe, tak a sa na to poďme pozrieť. Tu máme zrkadlo. Tu máme takto, jak sa to povie, chodbu. Tu máme skriňu. Prvá časť izby, poschodová posteľ, aj klimatizácia taká. Poschodovú posteľ som že nečakal. Tu máme stolík, tu máme ďalšiu skriňu. Tak to som nečakal. Poďme sa pozrieť na druhú časť izby. Druhá časť izby, dve umývadlá, to je vecko. Takto. No tu máme obývačku, peknú. Televízor. Tu sa nezabiť. A takto túto spálňu. To je dobrá, brutálna izba. Čaute, ja už som v plavkách a za chvíľu sa ideme kúpať do wellnessu. Ideme. Už kráčame. Tam. No a tu už sa pomaly blížime k wellnessu. Tam je fitko. A ďalej sa tam ide. Ale my ideme do bazéna. A už sme vo wellnesse, to je bazén, tam vzadu je výrivka, tam vzadu je bazén.
teraz som už vykúpaný, voda ma mierne sklamala teplotou, myslel som, že bude naozaj teplejšia a teraz ideme do takého teplého bazénika a wellnessovačku ukončíme vo výrivke, tak sa tam poďte so mnou pozrieť. Wait a minute. Really high. Here we go, toto je oddychový bazén, taká zelená voda, teplá, toto je taká oranžová kameňom, takže takto, takže idem sa tam okúpať. A teraz už ideme z wellnessu, boli sme aj vo výrivke, ale tu som zabudol natočiť, takže zajtra, keď pôjdeme do wellnessu, tak natočím výrivku. My už sme na izbe, chillujeme po wellnesse a ideme na večeru. Tak sa poďte pozrieť, čo si vyberieme. A čo tam vlastne budú mať v ponuke. Ideme si vybrať jedlu a poďte sa pozrieť, čo tu majú. Takže ideme od šalátov, takže máme taký šalátik, nejaké omáčky k tomu, to je taký šalát center, alebo ako by som to nazval, ananás, kiwi, hrozno, banániky, tu máme nejaké koláče, tu máme zase nejaké takéto pudingy, koláče, tu máme toto nejaký kompot. Toto je nejaká domáca tvarová žemlovka, to si nedám, ja moc žemlovkový nie som, musím si mať pravdu povedať. Poďme ďalej, tu máme nejaké polievku, sú tu krutony, krém z cesnaku, krutony, slepačí vývar, ale slepačí vývar to hlavne není. Tuto máme nejaké táto, ani neviem, ako by som to nazval. Máme takéto niečo. To vyzerá dobre. Tu máme takýto šalátik, sír, paradajka. To nevyzerá zle. Chlebík, tu je neviem čo schované. Hovedzá roláta, niečo toto, pozrieme sa na to. To nevyzerá to zle. To vyzerá dobre. Tu máme takéto niečo. Pečená zelenina s bylinkami. To ja moc dám na toto nie som. Máme nejaké veľkonočné ozdoby, samozrejme sa nedajú jesť. Máme nejaké sedliacké zemiaky, no tak to si dáme s nejakou prílohou. Ešte detské jedlo, nejaké detské jedlo, hranolky a špagety a takto omačka. Tak a teraz sa poďme pozrieť, čo som si zvolil ja. Ja už som si teda jedlo vybral a poďte si vybral som si tie zemiaky, ako som avizovala, že to si možno dám a vybral som si do toho hovädzie mäsko. To bolo hneď medzi prvými v takej rade, takže to som si vybral. Na pitie som si objednal fantu, tak poďme ochutnať večeru. Večeru mám zjedenú, hodnotím tak 6-10, no ale viete čo, nám vyššie tak 8 z 10, bola celkom dobrá večera a teraz sa idem pozrieť, možno ešte niečo zjem, uvidíme, idem sa pozrieť. Nakoniec som si nič vybral a teraz ideme hrať biliard, tak sa poďte na to pozrieť spolu so mnou. Biliard sme dohrali a teraz ideme hrať bowling, tak sa na ne poďte pozrieť. Pozerám, akorát nám nachystávajú, teraz som to mal vypnúť. Sorry. Ľudia, pred chvíľou tu bol strašný lejak, to vôbec nie vidieť, lebo je tu tma, ale blízka sa stále a uvidíme, či lejak bude pokračovať. Dobré ráno, hore som už nejakých 49 minút, včera som už večer nenatáčala, poslal som len strašidelnú burku. A okrem plaviek som si zabudla aj pyžamo, takže ja som úplne šikovný a
pyžamo si asi nejdem kupovať, spala som v tričku a v kraťasoch, takže... Ale zabudol som si aj pyžamové plavky a teraz už ideme na raňajky. Ale pozor, ešte predtým, než pôjdeme na raňajky, máme tu moje vlajočky. Teraz urobíme taký challenge, že vyťahnem 5 vlajočiek a musím povedať na tú krajinu jedného hráča Man City z celej histórie. Samozrejme nie sú tam len futbalové, takže poďme sa na to pozrieť. No a hneď prvá bude Brazília, tak to môžeme povedať rovno Savinho. Mohol som vybrať buď Reis alebo Ederson, ale vybral som Savinha. Krajina číslo 2 bude Turecko. Hral tam vôbec nejaký Turek? Na toto zlyhávam a zatiaľ jedno vedel, jedno nevedel. Toto by som si fakt nevedel spomenúť. Ďalšie vyberáme z Poľska. Fú, tento challenge sa mi absolútne nedarí, takže to neviem. Ďalšie z Norska a tak to iný, však Oscar Bob. Každopádne robím si srandu, ten, kto mi uveril, tak trošku rozmýšľam. Samozrejme, že Erling Haaland, ale mohol som piknúť aj Oscara Boba. Ďalšia krajina bude Chile. Claudio Bravo, síce mám 5, ale chcem mať 5 uhádnutých, takže ideme ďalej, až kým nebude 5 uhádnutých. A ďalšie je z Egyptu. Omar Marmuš, tak teraz sa mi jednoznačne darí, teraz mám výbornú sériu. No a posledné budeme z Uruguaju. Podľa mňa tam nehral nejaký Uruguajec, už len posledná krajina nám stačí uhádnuť. No a tá je Nemecko, a to je Stefan Ortega. Takže úspešný challenge a teraz sa už reálne môžeme presunúť na raňajky. Ideálne a poďme sa pozrieť, čo tu majú. Od takýchto cookiesky, čo si môžeš spraviť asi, tak som to pochopil. Potom tu niečo si kašu. To si dáš niečo sladké. No a poďme ďalej, takže tu máme zase takéto nejaké pochutinky, poškvarky, sanka, to je také pojedlo by som to nazval, alebo predjedlo. Tu máme masla, takéto, neviem jak to nazvať, také pochutinky, šunka, salámka. Máme páročky. Potom tu máme nejaké klobásky. A tu klobásky a tu nejaká fazuľa. Miešané vajíčka, to je praženie. Aha, tak nie. To tam aktuálne není, máme pečivo. To je jogurty, nápoje. Sladký croissant. To je vlastne všetko. I think. No a teraz sa poďte so mnou pozrieť, čo som si vybral ja. Dal som si aj Manchester City merch. Poďme sa na to pozrieť, čo som si vybral. No a vybral som si tieto párky s horčicou, lebo potom si ešte dám niečo, čo som nenatočil a nachádza sa to v tejto jedálni. Párky mám zjedené a vybral som si teda palacinky. Vyzerá to dobre. Palacinky sú zjedené. Hodnotím 10 z 10, boli dobré. Po palacinkách a teraz ideme teda hrať florbal, ideme do haly, ideme si dať zašportovať a takže takto. Zašli sme do športoviska, hrali sme florbal, futbal a chvíľko také polovolejbal a teraz sa mám kúpať, lebo som totál spotený. Zašli sme z wellnessu, bolo tam super, zabudol som natočiť, zabudol som si mobil na izbe a teraz si ideme dať polievku do reštiky, tak sa na to poďte pozrieť so mnou. Sme do také reštaurácie na obed, ale nemajú tu pre nás voľné miesto, tak musíme ísť niekde inde. A na jedlo sa čaká veľmi dlho, takže ideme niekde inde. Nakoniec sme išli do reštaurácie Talská bašta, ktorá je súčasťou hotela a idem si niečo vybrať z jedálneho lístku.
A už nám tu doviezli kapusnica. Vyzerá dobre. Ideme papať. Tu máme aj smotanu k tomu. To si tam dáme. Musím sa vám Kapusnica zjedená 10 z 10. Bola naozaj dobrá, ale dám 9 z 10, pretože bola taká prázdna, na niektorých miestach menej mesa, ale inak bola dobrá, takže už sme znovu na izbe a pozrite za mňa. Vôbec nič tam není vidieť, pretože je taký hustý dážď. To vôbec není vidieť na kameru, ale kebyže sa na to pozrete reálne, tak strašne prší. Veľmi priaznivé počasie. Ironicky, dobre? Chápete? No a teraz sa vás privítam a privítajte prosím aj moje vlajočky. Teraz si to robím podobne ako vo videu Team Crime FT25. Takže tí, kto ste to nevideli, určite sa na to pozrite, dobre, na mojom kanáli. A tak teraz si vyberiem vlajku a ja ju môžem zvoliť na hociakú pozíciu, nech je to také prázdninové, pekné. Tak sa na to poďme pozrieť. Takže prvú krajinu, tu máme Ukrajinu a ja si vyberám ako predtým vo videu Team Krajín FC25 Cigánkova. Určite ešte raz upozorňujem, nevidel si to, určite si to pozri. No a teraz tu máme Vietnam. Kebyže tak poznám nejakého vietnamského futbalistu, čo? Dobre, Vietnam vyradíme, lebo kto pozná nejakého vietnamského futbalistu, nech mi to napíše do komentára, pretože ja naozaj netuším. Potom tu máme Juhoafrickú republiku, Sudán, výborne. Kto odtiaľ pozná futbalistu? Zambia. Už som ju spomínal v tomto videu. Prečo sa mi toto deje? Ja fakt nepoznám odtiaľ Kenia. Ale chápete, toto sa nikdy neskončí, táto challenge. A to sa tu No, Bielorusko, kebyže odtiaľ poznáme nejakého futbalistu, čo? A Grécko... Cimikas z Liverpoolu. Dobre, tak zatiaľ mi to vyšlo teraz. Tuto máme Senegal, to je Sadio Mané a už sa vám to začína rysovať. Potom, ak to poznáte, proste napíšte mi všetky tieto krajiny proste do komentára, či poznáte nejakého futbalistu odtiaľ. Aj odtiaľ to, dobre? A Chorvátsko, minul som vybral Luka Modriča, ale to mením, beriem Joška Guardiola. Mexiko, berem Raula Jiméneza na strikera. Máme Švajčiarsko a to berem Manuela Akanjiho. Tak tí stopery sú Guardiola Akanji, to je celkom v pohode. Potom, je tu Netherlands, po slovensky, keby nikto nevedel, Holandsko. Cimika sa presuje na pravého beka a na ľavého beka ide kto iný ako Nathan Ake. Potom tu máme Rusko. Tam nepoznám, tam si teraz nespomeniem fakt nejakého futbalistu. Irán. Počkajte, ja poznám Taremiho, ten môže ísť na strikera a Raúl Jiménez sa premiestí na pravého beka. A teraz už tu máme Egypt a Omar Marmuš v výhrade ofenzívneho záložníka vedľa Cigankova. Ešte tam chýba brankár a posledný záložník, takže brankára budeme vyberať z Volkovska, pretože tam chytá najlepší brankár na svete. Nepoznám jeho meno. GG. Videl som dve krajiny, ale toto už nie je sranda reálne. Dánsko a tam je Kasper Schmeichel. Kasper, pozor, nie Peter, ale Kasper. Petra by som nikdy nedal, pretože on chytal za Man United. A Tunisko, ešte posledná krajina, aby sme mohli doplniť. CMko a Maroko, tam by som teoreticky mohol premiestniť Guardiola a stal by sa z toho Modrič. Aké pôjde na stopera, na ľavého beka pôjde Cimikas. A takto to bude. No a teraz sa už na to môžeme ísť pozrieť. Takže 15 v brane Schmeichel, obrana napravo. Za Maroko bol Hakimi, Akanji, Ake, Cimikas, Guardiol, Cigankov, Marmuš, Jiménez, Taremi, Sadio. S týmto týmom som asi není moc spokojný, ale dá sa to prežiť. No aby tých futbalových challengeov nebolo málo, mám tu ďalší. Tu mám od FIFA 23 do FIFA 24 kartičky iba Manchester City a úplne všetky, od špeciálnych, od základných. No a z každej FIFA musím vyskladať klub a
Proste len taká zábavička, nemá to nejaké pravidlá a proste vyskladám klub. Je to od FIFA 23, lebo FIFA 23 bola prvá FIFA, odkedy City fandím, pretože to bola sezóna 22-23, tak sa na to poďme pozrieť. Neviem teraz, ktorá je tá 23, tu je 23 a poďme si vyskladať teda klub. Takže prvého tu máme Phila Fodena, tak to je pekný začiatok. KDB 99, to je proste KDB. A majú aj rovnaké dresy s Philom, možno budeme celá základka takéto dresy. Čo by ste nám to povedať? Poďme teraz ďalej. Nejde mi to vybrať. Lepia sa na seba. A tu máme KDB 98, tak zatiaľ všetci majú také isté dresy, nechápem na čo má KDB, ale Nathan Ake to pokazil, ale zatiaľ nepokazil to 90+. Len aby som to teraz nezakríkol ja. Nezakríkol, je tu Joao Cancelo, ktorý má CM kartu, to je zaujímavé. Poďme, tu máme ďalšieho Joao Cancela, ale tento raz už len 89, takže Cancelo nám to trošku pokazil. Potom tu máme Edersona, ktorý tiež 89, ale je to celkom, akože musím povedať, dobré hodnotenie. Phil Foden bude hrať aj pravé, aj ľavé krídlo, ale to pravé má len 87, čo je ako, nie je to špatné, nie je to zlé. Ilkay Gündoğan na Cancela, posunieme na pravého beka, ide tam Gindo. Nejde mi to vybrať, tie karty sa lepia. A tu máme ďalšieho Nathana Akeho, takže dva stopery je Nathan Ake, vedľa Nathana Akeho, dva De Bruyne v zálohe, na krajoch dva Cancelovia, v útoku Erling Braut Haaland. Takže krásna zostavička so mnou, takže tu obrana Ederson, obrana Cancelo, Ake, Cancelo, De Bruyne, Gundogan, Foden a na hrote Erling Haaland. No a teraz sa poďme pozrieť na ďalšiu FIFU, no a FIFA, z ktorej budeme vyberať ďalší klub je FC24, aby to išlo po rade. No, tak poďme sa na to teda pozrieť, ak máme tu hneď 96 Team of the Season, Kevin De Bruyne, tak to je naozaj silný začiatok. Tu máme 94 Mateuša Nuneša, eurokartičku a Jack Grealish, potom tu máme Matea Kovačiča. Tak záloha vyzerá v pohode, ale Mateo to trošku pokazil, potom máme 87 Julian Alvarez. Teraz keby nám padol Haaland, tak Alvarez sa teoreticky môže posunúť aj na práve krídlo, lebo má tu RVčko, tak môžeme to nejaké spraviť, vymyslieť. Potom tu máme Manuela Kanjiho, predstavme si, a hneď vedľa neho bude v obrane opäť Manuela Kanji. Aké nečakané. Poďme sa pozrieť ďalej a tam je Nathan Ake. Ďalšia pozícia bude CBčko Ruben Dias 97, ale toho už do môjho týmu zobrať nemôžeme. Poďme ďalej, tu je 77 Jeremy Doku. Ináč FC24 docela válil Jeremy Doku, aj v tejto FC25 mal len 80 a vtedy mal 77. Podľa mňa je to celkom akože slabé hodnotenie, podľa mňa by mal mať oveľa vyšší rating. Čo si o tom myslíš? Napíš mi dole do komentára. No a 97 Kyle Walker na pravého beka. A už nám chýba len brankár. No a brankárom bude... Oscar Bob bude brankár, čo? To chcem vidieť. Toho brankára asi nikdy nevyberiem a preto to robím takým zaujímavým štýlom, že koho vyťahnem, bude chytať a bude chytať Checo Gomez. Zatleskáme Čekovi Gomezovi, Sergio Gomez. A vidíš, aj on si tlieska, proste je to frajer. Není frajer tým, že odišiel zo City, ale tak. To už my nebudeme riešiť, musím si to tu poskladať. Wait a minute. No a posledná je súčasná FC25. No v súčasnej FC25 máme 72 Chusanov, no. Ináč o tomto hráčovi si jedino myslím, že by v City nemal čo robiť. Potom tu máme Johna Stonesa, ten môže tú obranu aspoň trošku zachrániť od Husanova. Tu máme 84 Jacka Grealisha. Jackie Grealisho.
To tu máme Erlinga Haalanda CB kartu reálne a Jonaston sa postieme na ľavého beka a Haaland ide vedľa Husanova, tak to chcem vidieť. Bernardo Silva. Bernardinho Silvinho. Poďme ďalej a je tu Ballon d'Or winner Rodri. Škoda, že som nevyťahol tú Totti kartičku alebo 97 Ballon d'Or, ale teraz už nás to nemusí trápiť, ale máme Matea Kovačiča. No to není zle. Ale mohlo to byť aj lepšie. No a tu máme Manuela Akanjiho, ktorý sa už do nášho základu a zmestí. John Stones hraje aj CDM-ko, tým pádom to môže vymyslieť takto. No, dobre. Bernardo ide na pravé krídlo. Aha. No, dobre. Dobre som to vymyslel. Dobre. Zatlieskajte mi, my a Akanjiho nemôžeme, takže celý tento prosun bol trošku zbytočný. Tu máme KDB 91, ktorú môžeme, lebo vlastne John Stones hraje ľavého beka, tak zatiaľ som to tu rysuje akože veľmi pekne. A Joshua Wilson Nesbrand, toho som vždycky túžil mať v tíme, ale našťastie ho nemôžeme, lebo ľavého beka má obsadeného John Stones a teraz už Bernardo Silva, ktorého už jedného máme a druhého nemôžeme. No a chýba nám traja hráči, preto teraz vyťahujem naraz troch hráčov. Toto je prvý, toto je druhý a toto je tretí, ja vám ich ešte ukážem. Takže prvý je Joško Gvardiol, takže obrancu máme celkom v pohode. To Husanov, toto Future Stars a Jeremy Doku za hra strikera. A Abdukodir Husanov, táto strieborka sa presunie do brány a poďme ukázať, takže bráne je Husanov. Gvardiol, Haaland, Husanov, Stones, KDB, Kovačič, Rodri, Bernardo, Jeremy Doku a Jackie Grealish. To boli celkom fajn futbalové challenge a teraz ideme ďalej a pokračovať v našom výlete. Ľudia, čaute, ja som vo výťahu, boli sme vo wellnesse a teraz idem do takého bufetu, kde sme včera hrali bowling. Idem tam zoberať pagáče ako Lorand. Vraciam sa s veľmi správami, pagáče nemali, takže výborne, som z toho veľmi rád. No a teraz ideme na večeru do Talskej bašty, kde sme boli na obede, tak sa na to poďte pozrieť so mnou. Vysielam sa opäť dneska v Talskej bašte a poďme sa pozrieť, čo ponúka Talská bašta na večeru a idem vám všetko ukázať. No, Dáš si k tomu zemiačeky v šupke? Jakéže opäť Takže máte nejaké zobrazenie, ako to tu nejako vyzerá jedla, nechcel som to moc komentovať, lebo som nechcel rušiť ľudí a bola tam trma strašne veľa ľudí, tak som nechcel moc natáčať, asi to chápete. No, ako natáčať, komentovať a teraz si idem vybrať ja, tak uvidíme, čo som si vybral. Ja som si vybral tieto krídelka z Paradajku. Neviem, či je mám moc počuť, lebo tu hrajú hudbu, takže
toto video ukončujem a idem kopať. Ja vám zjedené krídelka boli výborné a teraz pijem kofolu. Čaute, dobré ráno. Včera som zabudol natáčať, boli sme na bowlingovom turnaji a hrali sme žaliky a potom sme išli spať, takže to je vlastne v podstate všetko. A teraz ideme na raňajky a potom asi pôjdeme niekde na prechádzku von, lebo dneska je pekné počasie, inak tu stále pršalo. Bol non-stop dážď. Ako v deň, keď sme prišli, tak nebol dážď, to bolo len také, že potom sa to spustilo, keď sme došli až, takže to bolo šťastie, že sme nemuseli cestovať v daždi. A inak stále pršalo, takže dneska prvýkrát pekne, tak sa ideme niekde prejsť. A ešte jedna vec, prečítal túto knihu. Ráno som začal čítať. Ešte ráno, keď som sa zobudil, som nemal čo robiť, tak som si začal čítať a proste som ju celú prečítal. A to si knihy o Barcelone a tak ja idem čítať. A asi to nestihnem dočítať do raňajok, ale každopádne takto. Zabudol som natočiť celé na raňajky, ale na raňajky som si dal rožok vo vajíčku a kečup. Ako dezert na raňajkách som si dal samozrejme palacinky, ako je to u mňa známe, ako len druhé raňajky, takže až tak známe nie. A teraz čujem na izbe, hral som takú hru a my sa ideme prejsť a takže takto. Takže takto, ideme na to. Boli sme len vonku, neboli sme na žiadnej prechádzke, hrali sme futbal a badminton trošku a potom sme boli na kofolu a polievku a teraz ideme na takú Tarzániu. Čaute, teraz ideme do wellnessu a potom si ideme pozrieť zápas Manchester City proti Evertonu o 16:00. Sme na izbe po wellnesse a za nejakých 8 minútiek nám začína City, tak ideme sa dokopy a poďme im fandiť. Come on City, musíme rozdriť Everton. Prvý zápas 26. decembra nedopadol dobre, pretože sme remizovali doma na Etihad Stadiume 1-1, čo je naozaj bolesť proti Evertonu, keďže sme túto sezónu aj mali takú krízičku prehier. Ale dneska sa to dúfam zmení a Evertonu ukážeme, že my sme proste City a my vieme vyhrávať a sme majstri. A tu je už zostava Manchester City, takže to je rozostavenie. V bráne je Stefan Ortega. Trošku to seka. Obrana Mateusz Nunes, Ruben Dias, Joško Gvardiol a Nico Riley. Pred nimi v zálohe Ilkay Gundogan a Nico González. Pred nimi trojica Savinho, Silva a Marmuš. Nemal hrať Marmuš na hrote útoku. Prečo je Kevin De Bruyne na hrote útoku? Kapitán je Kevin De Bruyne, ale prečo hraje na hrote útoku? No tu už sú náhradníci. No, 13. minúta a zasieklo sa to. Internet na tomto hoteli, na tejto izbe je málo ako neprenáša sa sem ten internet. Strašne slabá Wi-Fi a musíme zatiaľ pozerať v mobile len výsledok. Nič sa nedá robiť. Dúfam, že sa to zapne. Zatiaľ sme to zapli takto v tablete, lebo telka sa nechcela pustiť, internet nestíhal. Prvý počas sa skončil, nakoniec sme to pozerali v telke, pretože už prestala blbnúť a 0-0, ako zatiaľ slabý výkon, čakal som, že Everton nebude ťažký super, ale zatiaľ sa na City moc nedarí a ak to chcú vyhrať v druhom polčase, musia jednoznačne viacej zabrať. 84. minúta, City vedie 1-0, Nico O'Reilly. Naozaj pekný gól, poďme sa na to pozrieť. Pozrite sa na to. Tam bol Bernardo Silva, ktorý nahral Joškovi a Joško Gvardiol Mateušovi Nunešovi a Mateuš Nunes tam našiel Nika O'Reillyho. 92. minúta, druhý gol pre City, Mateo Kovačič. Pozrime sa na to. Najprv rozohrávka na Jeremyho Doku a Doku to nahral na Ilkaya Gundoana, ktorý našiel Kovačiča a ten z pádu vystrelil.
Koniec zápasu, vyhrali sme 2-0, bereme 3 body a sme v top 5 a top 5 postupuje do Champions League. My sme aktuálne štvrtí, takže skončilo to pre nás dobre. Na konci sme sa zobudili a dali sme pekné 2 góly. Čaute, teraz sme na bowlingu, boli sme na večeri a poďte sa pozrieť, ako hádžem. Na večeri som mala rezen s hranolkami a s touto skomačkou, bolo to dobré. A teraz sa poďte sa mnou pozrieť, ako hrám bowling. Takže ideme hádzať. Dobre som to hodil. Dobre, dobrý hod. Poďme si hodiť. Musím zhodiť posledné dve, čo tam ostali. Ale áno! Áno! Sper! Dobré ráno, po bowlingu sme išli na izbu a išli sme spať a dneska odchádzame zbalený ešte kufor, ktorý mám zbalený tu. A dneska ideme ideme k dedovi a tam sme jednu noc a zajtra odtiaľ vlastne odchádzame, pretože už ideme domov a dnes je veľkonočná nedeľa, takže posledný nedeľa, pondelok a útorok, posledné 3 dní prázdnin. V útorok musím robiť čitateľský denník, ale toto video ešte nekončí, pretože ja vám ukážem celé prázdniny. No teraz ideme na raňajky a poďte sa pozrieť, čo si na raňajky vyberiem. Na raňajky som si dneska dal palacinky, takže ideme popať. Čaute, a teraz my už ideme cestovať a teda cesta trvá tak 2 hodinky, tak uvidíme, ako rýchlo nám to prejde. Zastavili sme sa v kaviarni, ale toto sme nedomysleli. Všade Liverpool a ja som v tričku Manchester City. To sa nedal a napísal som mi tu na tabulu Man City a napísal som to aj Liverpool a to som preškrtol, pretože City vládne. Čaute, my sme dávno u deda a teraz som vonku na záhrade a hrám futbal, takže takto. A čo mám k tomu viacej povedať? Povedzte mi. Asi nič. Dobrý deň ľudia, už som zvonku, chillujem, pozerám telku. A rodičia majú návštevu a ja si hore na hornom poschodí chillujem a pozerám telku. No a teraz idem postaviť bunker, tak sa na to poďte pozrieť so mnou a som ešte aj zvedavý, že kde ho vlastne chcem postaviť. Tu asi úplne nie, tu máme Lego mesto. Tu asi úplne nepostavím bunker. V tejto miestnosti táto miestnosť je celá legová, takže tu sme asi trošku mimo. Dloma niekde tuto za tou lampou, kebyže dáme, ani to není zlý nápad, kebyže to rozšírime tú lampu a dáme tam niečo, taký malý útulný bunker by z toho mohol byť. Vidíte, rozmýšľam ako Pep Guardiola. Tak to teda poďme skúsiť. No som zvedavý, tieto tu veci dáme na bok. Idem sa tu nejako pokúsiť. Musím si to tu trošku upratať. Wait a minute. Ja už som si to tu... A pozrite, to nie je marné, keď ešte vyhádžeme tieto veci a niekto to zakrieme. Tak by to vyzeralo celkom dobre. Ľudia pokúsili, tak to by to vyzeralo. Ale ja tú deku nemám tu nejako uchytiť. No, to bude ešte veľmi dlhé rozmýšľanie. Túto skrýž som definitívne zrušil, pretože táto bola by strašne padala, takže musíme ísť hľadať po byte ďalšie miesta, kde by sme sa mohli schovať. Teda po dome, aby som bol presnejší. Napadlo ma, keby sme to spravili tu, že by sme tú deku, na tie stoličky by sme si to uchytili. Máme také futbalové bránky, ktoré mohli použiť postavenie tohoto bunkru, takže ideme to skúsiť, ale... nie som si docela istý. Takže to máme celkovo predpripravené, dal som si tam aj takú deku, nech nesedím na stole. A ešte to musíme nejako dokončiť. Toto je už definitívny bunker a poďme sa pozrieť donútra. Vchod bude asi niekde tak ďalto. Ak sa to ja prepchám, tak sa na to poďme pozrieť. Ja už som vnútri bunkeri a ten priestor na hlavu je to trošku musím tu ukázať, takže tu sme vošli, tu mám slúchadlá.
Ja neviem, čo tu robia tieto papuče. Tu mám meč na obranu, keby ma niekto chcel prepadnúť. Tu sú plišakovia, ktorí snažia moje sneky. Mám futbalku, tu mám takú púka hokejky, aby to vyzeralo štýlovo. Tu mám nejaké hry, tu mám ďalšiu hru, tu mám dečku, tu mám vankuš. Za mňa je to dobrý bunker a napíšte mi keď tak do komentára, koľko bodov z 10 dávate tomuto bunkru. Sme v bunkri, je tu tma, máme chlebičky, tak ich poďme zjesť. Ham. Ľudia, bunker je oprataný, pretože som chcel ísť ešte vonku, tak som bol vonku. A teraz znovu kúkam telku. Som zničený zvonku, vonku je teplo. Ako ja nechápem ešte aj svetlo a to je už niekoľko hodín. Nepochopiteľné. Teraz som v pyžame, čo budeme pozerať film Family Switch, tak si to ideme pozrieť. A na konci ohodnotím film od 1 do 10. Počas filmu máme takú prestávku a máme rezník so šalátom, takže taká malá večera, taká povečera. Rezník máme spapaný so šalátom, bolo to výborné. Máme pukance, ten že hneď z pukancov, reálne toľko ich bolo, tak ich poďme znať. Pukanec. Celkom dobrý, ale málo slaný by som povedal. To je bolo ešte, ale v pohode. Odvolávam, bolo to výborné, takže ideme ďalej kúkať filmík. Som dopozeral film, bol dobrý celkom, aj pukance boli dobré a teraz už ideme spať. Takže dobrú noc. Dobré ránečku. Ja som už hore asi tak pol hodinku a idem pozerať telku. A dneska musím robiť aj 2 čitateľské denníky, pretože učiteľky si myslia, že aj cez prázdniny treba robiť, pracovať, čitateľské denníky robiť. Sú to 2 čitateľské denníky, chcem, aby to bolo stručné, keďže sú to 2. A tento rok na Vianoce sme mali, že Malá morská panna. Detská pre babí rozprávka. Ja nechápem, čo si učiteľia myslia, že my sme dievčatá a že máme 3 roky. No. Takými nie sme. Ja som po raňajkách, raňajky boli výborná praženica. Rozhodol som sa že tie čitateľské denníky asi budem robiť zajtra. Uvidíme ešte, ako sa mi do toho bude chcieť. Uvidíme, všetko je otvorené. Teraz sme vonku, je tu super teplo, na kraťasi. Hrali sme futbal a takto. Takže tak. Teraz už chillujem v dome, keďže sme stále u deda, dneska odchádzame. Sme tu boli len 1 noc a teraz idem takýto dataprojektor tuto. Takže to je kúkal aj ráno, takže ideme si niečo kúknuť. Takže my sme po obede a ja už ukončím toto video, pretože naozaj tento video malo byť hlavne o tom hoteli a teraz som trošku natáčala aj tu u deda. Ešte si užite posledné 2 dni prázdnin, dajte like a odber a zdieľajte video a vidíme sa v ďalšom videu. Takže čaute.